jabučko, Domnul Conarea Sunt iabuțe neobit, stroma prea iadit. Ei, s-o iabuțe neobit, hoia-ia, ciuhaia. Sunt iabuțe neobit, stroma prea iadit. Ei, s-o iabuțe neobit, mi, aby som vás v mene poľovníckeho združenia Svornos a v mene tramskej osady Bielý Topoľ v Petrovanoch, ktorí sú organizátormi dnešnej súťaže, čo najsrdečnejšie privítal na dnešnej akcii súťaži vo varení guľašu pod názvom Majster guľaš Petrovany 2014. Skôr ako prejdem k organizačným veciam, chcel by som vám predstaviť súťažiace týmy, takže poprosil by som všetky týmy, ktoré budem čítať, aby prišli tu na stan. Súťaži nejde o výhru, ide nám o to, aby sme sa tu zabavili, aby sme uvarili ten guláš, aby sme urobili aj tie ďalšie ročníky súťaži vo varení gulášu. My organizujeme tento druhý ročník, takže robíme to hlavne pre nás, pre občanov našej obce, pre nás, aby sme sa tu dobre, ako som spomínal, zabavili. Takže počasie nám zatiaľ praje, takže prajem vám príjemný spoločenský zážitok a každému, aby sa ten guľaš vydaril. Si za dverami, čekal som s romami, hej, treci za dverami, hojaja, čuhaja, treci za dverami, čekal som s romami. Hej, treci za dverami, hojaja, čuhaja, treci za dverami, čerka so strohami. S jedným že rozvedzem, s druhým že povádzim, a tého treceho šo mne vyprovádzim. Hej, a tého treceho, hojaja, čuhaja, a tého treceho šo mne vyprovádzim. Hej, a tého treceho, hojaja, čuhaja, a tého treceho, šumne vyprovázi. Tam šekuri, mojej milej spomína. Ty šekuri, tam šekuri, mojej milej spomína. Včera večer chleba pekla, zorela jej perina. Včera večer chleba pekla, zorela jej perina. Zo perina, to perina, ale štyri zahlavky. Zo perina, to perina, ale štyri zahlavky. Co jej mamka odkúpila od olavskej cigárky? Co jej mamka odkúpila od olavskej cigárky? Niekoce parovci, niekoce ponovci, naj toto dzivče špi, co má čarné oči. Redia, ja šešu mne na belavo rozvíjam listečky, ja kešu mne na vala lecivečky. Parovci, také to ľúbenia, jak zníte bandurky na jar do sadzenia. Lelia, ja češu mne na belavo rozvíjam listečky, ja kešu mne na balale zimečky, pozníte bandurky.
sa zice ne daju, duhovske parovci, ljubiće ne znaju. Lelija, jaše šumne na belavo rozvija, listečki, jake šumne na vala lezi večki. Predavalo švarne divče na domaši brikace, ponukalo, ponukalo to te zinje rižace. Po čim žiš švarne divče, po čim žih predavaš, po ljato šuajičku jak še čuješ na co maš. Po čim žiš švarne divče, po čim žih predavaš, podľa toho šuajičku, jak se čuješ, na co máš. Biznis, biznis, knižka švetom vládne, biznis, biznis, nemá kto nekradne. Biznis, biznis, knižka švetom letí, biznis, biznis, dňa stojí veci. Biznis, biznis, dňa stojí veci. Veru, že to super biznis, to teď si nerížace. Registračnú pokladnicu netreba jej na kase. Veru, že to super biznis, to teď si nerížace. Registračnú pokladnicu netreba jej na kase. Biznis, biznis, knižka švetom vládne. Biznis, biznis, nemá to nekradne. Biznis, biznis, knižka švetom letí. Biznis, biznis, dňa stojí veci. Biznis, biznis, dňa stojí veci. Ja še vožím na bicyklu, ona vlastní Toyotu. Nedumajte, že zadarmo, však má tvrdú robotu. Musím poslať moju Marču na jej rajbe štripličky. Môžeš jej udetaliar i do jej pokladničky. Musím poslať moju Marču na jej rajbe štripličky. Môžeš jej udetaliar i do jej pokladničky. Biznis, biznis, knižka švetom vládne. Biznis, biznis, nemá kto nekradne. Biznis, biznis, knižka švetom veci. Biznis, biznis, dňa stojí veci. Biznis, biznis, dňa stojí veci. Svetom vládne, biznis, biznis, nemá kto nekradne. Biznis, biznis, knižka švetom letí. Biznis, biznis, dňa stojí veci. Biznis, biznis, dňa stojí veci. Thank you.
Takže porota hodnotí. Bude dlho. Nemyslíte si, že to urobia za 2-3 minúty. Bude dlho. Chutnať guláše, budú dlho preberať, budú pozorovať meso, budú pozorovať farbu, budú hustotu a všetko. Nebude to za 5 minút, nebojte sa. Takže pozorujte, ale nezasahujte hlavne. Ešte chcem pripomenúť, že je k dispozícii tombola, tombolové lístky, ktoré sa predávajú, ale bolo to veľmi ťažké. Hovorím jedno, nepoznáme kto čo robil, len podľa chuti, farby, hustoty sme rozhodli, my sme sa dvaja zhodli, tak by som povedal s kolegom, na 100% a pán primátor, na tých 80% sa s nami ako stotožná, takže asi takto. Tak mohli by sme vyhlásiť, začneme od tretieho miesta, by sme tretie miesto získal guláš číslo 6. Tým číslo 14! Tretie miesto! Dá sa prehrali, no! A veľký potles! Prehrali miesto! Dio, Dio! Jožko Leško a kamaráti, Dio, Dio! Takže, Dio, Dio, tretie miesto! Tým číslo 14, ako ste si mohli všimnúť, prvé číslo neznamená nič. Znamená číslo na spodu misky. Pokračuje. Takže druhé miesto. Sme sa rozhodli, že je guláš číslo 13. Takže 13-ka, poďme poroty. Takže druhé miesto získala tým číslo 6. Ale ktorý tu nie je, takže poprosím niekoho z poroty a vyrozvať. Takže, boli sme tu 14 tímov, všetci robili ten najlepší svoj guláš, podľa tých najlepší svojich ingrediencií a podľa najlepší svojich vlastnosti, dá sa povedať, a najlepšieho, čo vedeli, dať do toho gulášu. Takže, ideme na prvé miesto. Tento tým bude kráľovať 2014 roku až do 2015. A teraz porota povie číslo, ktoré bolo podľa nej to najlepšie. Porota, povedzte číslo a majstra pre rok 2014. Takže guláš, prvé miesto, získalo číslo 11. Nie? Pozor, dolu!
položí na stôl. Poprosíme víťaza, zástupcu majstra 2013, kuchára majstra 2013 a víťaza, aby tento povedal, kto sa stáva majstrom na rok 2014. Takže, aby to bolo spravodlivé. Takže, majstrom guľašu na 2014 rok je číslo 2 plus 2, 4! Číslo 4! Takže majstrom 2014 rok vyhráva PZ Svornosť. Môžeme gratulovať k tomu, že vyhrali. Takže nerozhodnite, je to vyhrované. A teraz už len predáme pohár do nových majstrov 2014. Všetkým nám prajeme príjem zábavu a všetko dobre. Ďakujem pekne. Aj keď sme vyhrali prvé miesto v dnešnej súťaži, viete. Aj nezvíj, nebolo mi odnesť.